Podcast Realitní klub vám přináší Newstream. V dalším díle podcastu Realitní klub s Vítkem Souralem vítáme Juraje Privrela ze slovenské developerské skupiny ITB. Dobrý den. Dobrý deň. Moje první otázka. Vy jste k nám vážil hrozně dlouhou cestu z Bratislavy. Děkujeme, že jste za náma přijel. Jaká byla cesta? Tak ďakujem pekne, cesta bola dobrá. Nebola nakoniec až taká dlhá, trvala iba 2,5 hodiny, takže bola príjemná. Super, já bych rovnou teda navázal. Mohl byste možná jenom v krátkosti představit vlastně, co děláte v rámci ITBčka a představit i developera jako takového? Čiže ITB je bratislavský rezidenčný developer, v skupine fungujem už 12 rokov. Som development manager, to znamená, že mám na starosti pridelené developerské projekty. V minulosti som robil prémiové projekty Gansberg a Sokolska, ktoré sa nachádzali v centre Bratislavy. Teraz sa venujem nášmu najväčšiemu projektu Čerešne. Čiže Čerešne je niekoľko etapový projekt, ktorý dokopy bude mať viac ako 1200 bytov. Já začnu takovým trošku srovnáním. Praha versus Bratislava. V Praze se hovoří o tom, jak se špatně staví, dlouho se povoluje, z toho důvodu máme málo bytů, ceny jsou poměrně vysoké. Když byste měl tyhle dvě metropole, slovenskou a českou, srovnat, jaké je stavění v Bratislavě? Tak ono to je veľmi podobné, aj historicky ten stavebný zákon, ktorý máte v Čechách a ktorý sme mali my na Slovensku, sú veľmi podobné. To znamená, že doposiaľ, lebo musím povedať, že došlo k zmene stavebného zákona, od 1.4. máme novú normu, čiže u nás by sa to malo zjednodušovať, ale v podstate dnes, keď chcete stavať, tak musíte získať záväzné stanovisko magistrátu, následne robíte environmentálne posudzovanie, čiže EU, a potom územné rozhodnutie a nakoniec stavebné povolenie, čiže máte tam štvorkolový proces. V 2 až v 3 kolách sa vám k projektu vyjadruje verejnosť, čiže tam môže dôjsť k prieťahom. Čiže dnes naozaj ten development v Bratislave beh na dlhé trate, ale ako som povedal, došlo k zmene. Od 1.4. by sa malo vlastne zlúčovať územné a stavebné konanie do jedného konania, takže očakávame, že sa to bude zlepšovat. Já jenom trošku běh na dlouhé tratě. Víme, že třeba v Česku se developeři naši říkají, že v průměru to trvá 8 let od koupení pozemku a kopnutí do země. Je to podobná časová lhůta v Bratislavě? My tiež rátame, že 6 až 8 rokov. Kolik? Ano, Vítku. Tak já možná navážu. Myslíte, že teda tohleto sloučení těch dvou procesů pomůže? Ono v Česku už jsme si prošli takovým jakoby podobnou změnou, ale stejně to potom naráží na ty bariéry, které vlastně jsou hlavně spíš spojené s tou administrativou, s tou, že stavební úřady jsou zahlcené a s těmi dalšími jakoby, s tím red tapem, řekněme. Tak co myslíte? Súhlasím, ako sú tam bariéry, ktoré sa budú nie úplne ľahko odstráňovať. Sú tam aj ďalšie inštitúcie typu, že fikcia súhlasu. Čiže napríklad niektoré dotknuté orgány, pokiaľ sa nevyjadria v určenej lehote, tak sa predpokladá, že budú súhlasiť, tak uvidíme, že ako sa to bude aplikovať. Ale súhlasím, že aj ten celý systém sa bude musieť nastaviť tak, aby bolo dostatočné množstvo úradníkov, ktorí to budú procesovať, aby sme to stihli, lebo sám zákon, sám o sebe nemusí to zmeniť. Ešte potrebujeme to sprocesovať a nastaviť. Já teďka trošku skočím ve vašemu projektu Čerešně, hezké jméno, připomíná to jednu písničku mimochodem. Je to 1000 bytů. Kolik třeba je teďka aktuálně v Bratislavě na trhu těch bytů, jak jako velkou část, nebo vlastně tvoří ten váš projekt poměrovou? Tak celkovo v ponuke je na trhu zhruba 2800 bytov, ale keď si zoberieme, že aká je nejaká absorpcia trhu, kapacita, že koľko bytov viete predať ročne, tak ak ten trh štandardne fungoval, čiže sme boli mimo nejakej krízy a mali sme nejakú štandardnú úroveň úrokových sadzieb, že nedošlo k nejakej prudkej zmene, tak my developeri sme vždy v Bratislave rátali, že sa dá predať 3000 novostavieb. Čiže to bol taký štandardný trh. To, čo sa stalo v roku 2023, je, že to významne kleslo, z 3000 sme sa dostali na 1000. Už v 24. roku došlo k rastu, sme znova na 1900, ale od tých 3000 máme ďaleko.
Ale teda, aby som povedal za čerešne, my sme kedysi ešte, keď sme s tým projektom začínali, pripravujeme ho od roku 2017, tak my bežne sme dostávali zhruba 2,5% podiely na trhu, v predajov. V 23. sa to výrazne zmenilo, tam sme boli veľmi aktívni a počas toho padajúceho trhu sa nám darilo presviečať našim produktom klientov ku kúpe, čiže tam sme zvýšili výrazne svoj podiel, čiže my sme predali vlastne 100 z tých 1000 bytov. Čiže to bol pre nás aj vo firme taký veľký kvalitatívny skok a vlastne odtedy ten podiel držíme niekde medzi 7 a 10%. Aj to je také nejaký akademický limit, že ten váš produkt by nemal mať viac ako 10%, lebo to už ako keby presycujete ten trh. Čiže ako výrazne sme sa v tomto posunuli. Jak se vám to podařilo, že jste prodali tolik bytů, i když ten trh byl vlastně zamrazený? Tak my sme skúmali, že aké sú vlastne bariéry klientov, ktoré bránia tomu, aby si ten byt kúpili. Samozrejme to boli úrokové sadzby, ako jedna z vecí napríklad, tak tam sme prišli s produktom garantovaná hypotéka, niečo podobné, čo úspešne realizoval aj developer v Českej republike. Čiže vnímali sme, že klientov nestraší ani tak tá absolútna cena toho bytu, ako to, že sa im výrazne zvýšila splátka. Čiže my sme im vlastne ponúkli, že ak si od nás kúpia byt, tak my im až na 2 roky budeme dotovať tie splátky hypotéky tak, ako by dosiahli hypotekárnu sadzbu 1,49 namiesto tej reality, ktorú vtedy žili 4,5. Čiže sme kvázi o 3% zvýhodnili tú mesačnú splátku, čo im v tom mesačnom cashflowe, tak ako ľudia vnímajú tú platbu za byt, výrazne pomohlo, čiže tým sme ich presvedčili. Ďalej sme tým, že už staviame niekoľký developerský projekt, a veríme aj v kvalitu našich stavieb, tak sme vlastne vymysleli produkt bývanie na skúšku. To bola tiež v tom čase novinka. To znamená, že v druhej etape Čerešní sme vyčlenili konkrétne byty, ktoré majú aj svojich susedov, kde sme ponúkali záujemcom, že predtým, ako finálne s nami podpíšu už tú ďalšiu zmluvu o budúcej zmluve, tak môžu ísť na 2 dní do toho bytu bývať, vyskúšať si, ako to funguje, čo na to hovoria susedia, ako sa im tam býva, ako sa odtiaľ dochádza. A vlastne to na jednej strane aj tým klientom umožní nekupovať mačku vo vreci, ale vidieť, do čoho idú. Jak na to reagovali? Jako chtěli to? Tohleto? Ako najprv bolo to novinka, aj tí záujemcovia sa pýtali, že o čo ide, ale teraz je to produkt, ktorý doteraz využívame, veľa ľudí si to skúša, my sme aj radi. Pre nás zároveň to je taká demonštrácia kvality, že nebojíme sa ukázať ten finálny produkt, poďte sa pozrieť a zároveň, že vyskúšajte si lokalitu, dopravu, dostupnosť susedov. Lebo každý má niečo iné, čo v tom bývaní hľadá. Niekto má aj strachy z minulosti. Napríklad počul suseda vedľa. Tak pre ňa je dôležité v novostavbe, ktorú povedzme ešte kupuje z papiera, aby vedel, že aj tá akustika tam funguje. Niekto chce mať dobrú komunitu. Niekto má malé deti, tak chce vidieť, či naozaj na tých dvoroch sa niekto hrá. Nevieme, ako tých príbehov sme potom objavili veľa, ale veľa otázok a bariér a strachov, ktoré ľudia pri kúpe bytu majú, tak viete odstraniť tým, že im to dáte vyskúšať na 2 dní a nemusíte špekulovať nad tým, že čo všetko to môže byť. Takže to je další. Já jsem vám trošku skočila do řeči, takže bývání na zkoušku, bydlení na zkoušku. Ještě bylo něco dalšího. A plus my sme ako keby v tej tretej etape, ktorú sme vtedy spustili do predaja, tak sme výrazne zvýšili štandard. To znamená, že my sme napríklad z konvenčného vykurovania sme prešli do toho, že máme chladené a vykurované stropy, čiže sme odstránili radiátory. V tom vyššom strednom segmente, kde sa vlastne na trhu nachádza ten náš produkt, tak sme poskytli drevené parkety, prémiovú sanitu a obklady. Čiže my máme kvázi v Čerešniach štandard na úrovni prémiových bratislavských projektov v centre a to je niečo, čím sa, plus aj s tými ostatnými benefitmi, čím sa odlišujeme od tých produktov, ktoré sú povedzme do tých 5 kilometrov od centra Bratislavy ako my a asi to klientov oslovilo. To je, myslím, že strašně zajímavý téma a myslím si, že lidi začínají více a více řešit právě, že ty standardy v projektech, jaké tam jsou technologie, jaké tam jsou materiály a myslím si, že donedávna vlastně to moc lidí neřešilo. Ono obecně vlastně se zorientovat v těch standardech je dost těžký i z hlediska vlastně nějakého laika. Takže vnímáte, že je tam i takhle vlastně posun v tom vnímání těch klientů, že chtějí pořád víc a víc těch standardů a že si o tom jako spoustu věcí nastudujou předtím vůbec, než k vám jdou? Áno, je to výrazný rozdiel, aj keď komunikujeme s našimi predajcami, tak ja keď si porovnám, aké otázky naše predajné oddelenie posúvalo na projektový manažment, o čo sa zaujímali klienti
a aký je ten detail otázok, ako sa pýtajú teraz, napríklad sa zaujímajú, ja neviem, o konkrétne decibely zvukovej nepriezvučnosti, o tepelné vlastnosti okien, zaujímajú sa konkrétne o povrchy, o energetickú náročnosť vlastne vykurovania, chladenia. Čiže vidíme, že tí klienti sú oveľa náročnejší, ale ja tam vidím ešte jeden dôvod, že prečo sa to aj deje, že keď si zoberieme, tak vlastne, keď máte multietapový projekt, tak pred 7 rokmi, povedzme, byty, ktoré dnes sa predávajú za 4 000 eur bez DPH, tak v tých lokalitách sa predávali zhruba za 2000-2100. Čiže vlastne my sme sa takmer zdvojnásobili ceny, ten bratislavský trh výrazne cenovo rastie a vlastne bývanie, ktoré predtým smerovalo na nižšiu strednú triedu, tak dnes smeruje cenovo na vyššiu strednú triedu. Lebo nám medzi tým rastli aj platy, ale ako keby tá cieľová skupina, ktorá ako keby medzi tými jednotlivými etapami sú to stále ľudia s vyšším príjmom, keď sa pozrieme na tú príjmovú distribúciu. Čiže samozrejme aj ten klient je stále náročnejší, ale aj sa nám stáva, že iná príjmová skupina ako keby do tých postupujúcich etap sa dostáva. To znamená, že my musíme aj prispôsobovať očakávania tej príjmovej skupine tomu nášmu cieľovému klientovi. Čiže nemôžete ako keby mať na trhu 15 rokov ten istý produkt, lebo v čase sa vám vlastne mení aj cieľová skupina, aj produkt a úplne iný ten produkt market fit musíte uskutočniť. Jasně. A to, aby ste boli úspešní. A kromě toho standardu, co se tam ještě takhle liší mezi těmi jednotlivými cílovými skupinami? Velikost bytu mě napadá? Nebo lokalita? Určite. Veľkosť bytu je veľká téma. Ako veľkosti bytu sa vo všeobecnosti mierne zmenšujú. Čiže keď si zoberieme priemerné výmery, tak tie klesajú. Lokalita prirodzene ako keby sa deje to, že sa otvára, je veľký rozdiel medzi cenami bytov za metr štvorcový v centre a postupne, ja vnímam, že v Bratislave máme ako keby 3 základné kategórie cien. Povedzme keď ste sa pýtali aj, že pre porovnanie, možno ich to aj poslucháči vedia predstaviť, ja vnímam, že tá cenová úroveň bratislavských novostavieb dnes je od 4 000 eur za metr štvorcový z DPH až do 10 000 eur. Tých 4 000 eur to je ten entry level, to znamená, že ak si nakreslíme kružnicu, tá cena je definovaná najmä lokalitou, čiže ak si nakreslíme dnes povedzme 10 až 15 kilometrovú kružnicu od bratislavského centra, tak to je tá prvá cenová úroveň a potom čím viac sa blížime, tak tým sa tá cena zvyšuje a v tom bratislavskom centre sa nachádzame už až medzi 6 až 10 tisícmi na metr štvorcový a vlastne tam podľa tých príjmových distribúcií si ľudia môžu dovoliť to bývanie. My dnes na Čerešniach už máme teda veľmi náročného klienta a preto vnímame teda, že pre ňoho je určite dôležitý štandard. Nebavíme sa len o štandarde bytov a technológií, bavíme sa aj o tom verejnom priestore. Čiže my napríklad máme aj koncept komunitného bývania, čiže tie jednotlivé etapy Čerešní majú medzi sebou vnútrobloky, čiže tie vonkajšky nepoužívame na parkovacie státia, ale máme tam nejaké funkcie pre rodiny. Dnes majú ako keby tí obyvateľia prístup do tých jednotlivých vnútorokov, v každom máme inú funkciu. Čiže, aby som nešiel do prílišného detailu, čiže vy okrem toho, že poskytujete lepší štandard, musíte poskytnúť aj lepší štandard toho vybavenia, toho okolia. Mimochodem, ty Čerešně, v jaké kružnici od centra Bratislavy se nacházíme? My sme nejakých 5,5 kilometra. Takže to je ta lepší lokalita? To je ta lepší lokalita. Zeptám se, jak vidíte třeba Bratislavu, je tam ještě pořád potenciál, vy vnímáte, je tam co stavět, máte jako pocit, že je potřeba stavět a kde třeba vy jako developer nebo jako člověk, který to řeší, vidíte ty příležitosti, jestli jsou to třeba ty vnější kružnice nebo chcete mířit do centra? Ďakujem, to je veľmi dobrá otázka. My keď sa aj pozeráme na dáta kupujúcich, tak nám vlastne z toho vychádza, že 85% bytov predaných v minulom roku v Bratislave boli byty lacnejšie ako 400 000 eur.
a 92% bytov boli lacnejšie ako 500 000 eur. Čiže my vnímame, že my ako developer, keď chceme robiť väčšie množstvo bytov, tak cielime prirodzenejšie na väčší trh. Čiže náš ideálny produkt sa dnes nenachádza v Bratislavskom centre, ale skôr povedzme v tej prvej 5-kilometrovej krúžnici, teoreticky aj v tej ďalšej krúžnici, lebo tam sme schopní obslúžiť ako keby tých klientov, ktorí majú záujem o novostavby. Tie silné finančné skupiny, ktoré vykupujú pozemky zase v centre, tak sú veľmi dobré už aj v tom, že majú databázu klientov, s ktorou pracujú, alebo majú interné manažerské týmy, že vedia si lepšie zrealizovať ten bankový predaj aj v tom bratislavskom centre. My vnímame, že pokiaľ sa predá povedzme len na tých 500 000 iba 8% bytov, čiže ak by to aj fungovalo, že máte 3300, čiže 240 bytov povedzme sa predá v Bratislave v dobrom trhu nad 500 000, tak dnes keď si zoberiete počet projektov, ktoré sa tam budú realizovať, tak sa bavíme o tisícoch. Niektoré štatistiky hovoria 5 až 8 tisíc bytov, čiže ak si zoberiete, že ako dlho bude potrebovať bratislavský trh, aký čas na to, aby zabsorboval takéto množstvo bytov v centre, tak my skôr ako developer máme záujem tie byty stavať, tie projekty robiť rýchlejšie, aby nám od tej kúpy toho pozemku do toho odovzdania bytu to netrvalo povedzme 10 rokov alebo 20 rokov, že? Ale aby sme tú dobu skracovali, takže my sa snažíme fungovať v tej prvej a v tej druhej kružnici. Jaký máte náhled na institucionální nájemní bydlení? Je to teďka koncept, který na Slovensku ještě zatím není nebo je úplně v plenkách. Tady v Česku nebo konkrétně v Praze, ale i ve větších městech, tak už je to relativně zajetý pojem. Už tady máme několik desítek nájemních projektů, které vlastně systematicky nabízejí nájemní byty už vybavené, už servisované. Je to vlastně úplně nový segment a už dlouho očekáváme, že něco podobného se stane na Slovensku. Jak to vidíte? Jak si myslíte, že to bude? Tak my tiež ako developer prirodzene hľadáme možnosť, kam umiestňovať naše byty. Jedna z možností aj nájsť partnerov, ktorí by ich potom ďalej prevádzkovali na nejaké inštitucionálne nájomné bydlení. To, s čím sme sa zatiaľ stretli, je, že pri partneri majú nejaké očakávanie nejakého výnosu. A proklamujú, že by to malo byť 5%. My dnes tie byty štandardne sa prenajmajú zhruba za 4 až 4,25%. Čiže čo vám vlastne hovoria je, že dajte nám 20 až 25% zľavu a my to od vás kúpime. Pre nás to takto nemá význam. Samozrejme Praha pri medzinárodných investoroch, medzinárodní investori asi rátajú s nejakou menšou rizikovou prírážkou, čiže keď som sa bavil aj s kolegami z Českej republiky, tak vidíme, že je možné umiestňovať takéto byty. To, čo sa na Slovensku teraz mení, je, že je prijatá nová legislatíva, ktorá ako keby zvýhodňuje prenajímanie bytov. Pokiaľ vstúpite do tej štátnej štruktúry, tak vlastne máte zvýhodnenie na DPH. U nás na Slovensku máme 23% sadzbu dane z pridanej hodnoty. A pre tieto byty je to znížené na 5%. Čiže to je výrazný rozdiel a zároveň sú nejaké zamestnávateľ, ktorý prispeje zamestnancovi na nájomné bývanie, tak to priamo má ako daňovo uznateľný náklad. Čiže to je ako keby tiež lepší spôsob, ako zamestnancovi prispieť, ako keď to zdaňujete zo superhrubej mzdy. Čiže to je ďalšia vec, ako keby, ktorá tomu pomáha. Do tejto schémy už nastúpili nejaké byty, ale zatiaľ, keď sme to pozreli, tak prirodzene išlo o okrajové časti, lebo tam vám táto matematika musí výjsť. Zatiaľ sme teda vnímali najväčšiu bariéru to, že pre developera nie je výhodné predať tie byty, lebo investor má takéto vysoké očakávanie. Takže pre nás zatiaľ to nie je téma. Co takhle si ty byty nechávat ve vlastním portfóliu? Áno, môže to byť otázka do budúcnosti. Samozrejme, my dnes, tak ako sme nastavení, tak my sme developer, čiže našou prácou je tie pozemky pripraviť, byty postaviť a predať. Čiže to je ten náš biznis. Určite nejakí správcovia alebo nejaké fondy majú na to iný biznis pohľad a my zatiaľ do tohto segmentu dlhodobého nájomného bývania neplánujeme ísť. Já se zeptám, jak třeba máte dispozičně nebo velikostně ty byty v těch vašich projektech? Cílíte třeba na větší byty? Jaký je ten poměr? Menší, víc? Těch větších je méně?
Tak záleží to od projektu k projektu. My keď sme budovali prvé etapy napríklad čerešní, tam to možno môžeme aj porovnať, tak sme oslovali trh tým, že sme mali nadštandardné množstvo 3- a 4-izbových bytov. Vnímali sme tú lokalitu, že je vhodná pre rodiny, lebo je blízko lesa, má dobré napojenie. Takže prirodzene ako keby vytvorila sa nám tam skupina ľudí, rodiny s deťmi a postupne ako tie čerešne sa rozrastajú, tak tie ďalšie etapy máme mierne inak nastavené. Máme tam napríklad aj jednu etapu, ktorá je skôr investičná, volá sa Čerešňa Up, kde sú menšie 1-2-izbové byty. A teraz v tomto týždni sme spustili aj našu najväčšiu etapu Čerešne Plaza, ktorá má až 423 bytov a tam tiež sú to skôr výškové objekty, tam niektoré objekty majú až 20 poschodí, čiže je to bližšie k hlavnej ceste. To vám trošku závidíme tady z Prahy, že môžete postaviť 20 poschodí. Áno, tá výšková regulácia v Prahe. Čiže zase smerujeme mierne na odlišnú cieľovú skupinu, ako sú tie rodiny s deťmi, lebo je to také vlastne obdoba mestského bývania. Tým, že to mestské bývanie dnes v centre sa stáva nedostupným skrz tú cenu, o ktorej sme sa bavili, tak prirodzene ako keby ten prvý okruh 5-kilometrový už je schopný zaujať aj ľudí, ktorí hľadajú ako keby mestské bývanie. Čiže zase je to iný koncept. Nám to pomáha v tom, že v rámci jednej lokality máme 3 rozlišné koncepty, čiže vieme zase osloviť viac klientov, vieme aj celú tú výstavbu v Čerešniach ukončiť rýchlejšie, takže je to dobré aj pre klientov, aj pre nás, aj pre tú celú lokalitu. Vy jste zmínil, že jeden z těch domů, objektů je vlastně vyloženě směrovaný na investiční byty. Jak tohleto třeba mají Bratislavané, Slováci? My víme, že třeba v Česku jako Češi rádi kupují byty, rádi je pronajímají. Mají to Slováci úplně podobně? Myslím, že to máme veľmi podobne, aj keď si zoberiete jednak aj štatistika k tomu, aké množstvo obyvateľov vlastní versus si prenajíma, ale aj ten spôsob, že kam ľudia investujú peniaze, tak mnohí ľudia, pokiaľ majú voľné peniaze, tak investujú do nájomných bytov. A my aj vidíme, že tým, že máme už vytvorenú lokalitu v Čerešniach, tak mnohí práve kupujúci tých nájomných bytov sú práve obyvatelia z Čerešní, ktorí to majú blízko, ľahšie sa im to spravuje, nemusia chodiť cez pol Bratislavy niekam inám, ak vznikne nejaký problém. Čiže je to určite obľúbená forma investície, investovanie do nehnuteľnosti. Co takhle nějaký zahraniční kapitál? Tady vlastně tohle mi přijde strašně zajímavý, že jste fakt dosáhli konceptu, kdy lidi, kteří si koupí u vás byt, tak rovnou si v tom stejném projektu koupí ještě investiční byt. A jsou to, řekněme, tuzemští investoři. Máte i, potkáváte se i hodně se zahraničními investory, případně z jakých zemí, jaký na to mají pohled, jaký mají nějaký jako podmínky nebo očekávání a možná jako jestli to porovnáte s těmi tuzemskými investory. Ako u nás je veľmi málo zahraničných investorov. Ak sa bavíme o zahraničných investoroch, tak môžeme hovoriť o presídlencoch alebo ľuďoch, ktorí prišli napríklad z Ukrajiny po vojne, ale viac ich už vnímame ako tuzemských, lebo oni sa tam reálne presťahovali a reálne riešia svoju potrebu bývania. Čo sa týka zahraničných investorov, tak v Bratislave alebo teda v našich projektoch sú minimálne zastúpení. Čiže neviem vám ani k motiváciám pre kúpu. Gro našich klientov až na pár výnimiek, ale naozaj to sú drobné percentá, sú Slováci alebo relokovaní. To znamená, že slovenský realitný trh tráhajú Slováci. Áno. Povedali ste to presne. A možná z hlediska financování developerských projektů, potkáváte se vlastně s tím, že mají zájem teda o investice do developmentu i zahraniční investoři? Ako nám sa priebežne stáva, že nás oslovujú rôzni investori s možnosťou teda sa podieľať na projekte. Viac ide o lokálne skupiny, či už slovenské alebo aj československé, ale zahraničné menej. To je to samé v Česku. Mimochodem bankovní financování jako docela téma uplynulých 2 let, kdy vlastně ten trh jako nějakým způsobem nefungoval. Jak to třeba máte vy, financujete asi s bankou? Ano. Jak se vlastně ty banky tváří? Měli tam pocítili jste nějaký třeba filtr v době nějakého zamrznutí trhu? Jak to funguje teďka? Je pro vás třeba důležitý ESG a podobné věci? Tak čo sa týka financovania, tak určite ten trh cítil to, že banky sú opatrné pri financovaní. My sme mali výhodu v tom, že napríklad konkrétne Čerešne sú viac etapový projekt. Či vy viete presne banke ukázať, aké máte priemerné predaje, za aké ceny ich dosahujete.
Čiže je to ako keby pre banku jednoduchšie a zrozumiteľnejšie financovať ďalšiu etapu produktov. Keď sme s kolegami bankármi sa bavili, tak vnímali sme hlavne, že v ostatných regiónoch Slovenska, v okresných a krajských mestách, kde nemáte ako keby ten track record tých predajov, tak tam napríklad zvyšovali požiadavky na predpredaje. Dnes sa bavíme, že nejaký štandard povedzme 25 až 30% na trhu v Bratislave. Počuli sme, že v regiónoch sa to blížilo k 40%, v niektorých menších projektoch požadovali až 50%. Čiže v tom vnímam, že banky boli v danom čase viac opatrné. Lebo nikto asi nechce mať na krku nerozostavený projekt bez predaja. Ono to financování je teďka jako obrovský téma, že jo, i na poli jako korporátního financování, na poli toho, jestli lidi vůbec si jako dokážou naspořit dost peněz, aby si vůbec tu nemovitost koupili, takže se vymýšlejí nové modely. Další z modelů toho alternativního jako bydlení nebo formy bydlení je družstevní model. V Česku už nám to taky tady funguje. Někteří developeři dokonce i defaultně staví družstevní bydlení. Někteří developeři k tomu přistupují tak, že vydevelopují svůj projekt, prodají ho nějakému družstvu a družstvo si to potom nadále řeší s těma fyzickýma osobama. Je to v některých ohledech flexibilnější z hlediska financování, protože se nemusíte zodpovídat bance, takže možná z toho hlediska by mě taky zajímalo, jaký na to máte pohled vy. Tak na Slovensku je to v plienkach, zobudza sa to. Zatiaľ máme na trhu jedného developera, ktorý prišiel s družstevným bývaním. Vidíme, že je to zaujímavý produkt pre nejakú skupinu ľudí. Samozrejme pozorne sledujeme aj Českú republiku. Vnímame, že veľký počet, presne ako ste Vítku spomenuli, a veľký počet bytov, relatívne veľký, sa predáva v Prahe práve formou družstevného bývania v obidvoch formách, ktoré ste spomínali. Či my tiež sa na to pozeráme. Tým, že dnes banky s tým nemajú až takú skúsenosť, máme tu ako keby, tak vnímam, že ešte niekoľko mesiacov to potrvá, kým to družstevné bývanie sa rozšíri, ale určite tým, že zo zahraničia aj v Rakúsku to funguje dlho, aj vy v Českej republike na tom už niekoľko rokov úspešne fungujete, tak aj u nás určite to je zaujímavý produkt, ktorý vám vie ako keby zlepšiť predaj a zároveň zdostupniť bývanie pre klienta. Takže vidíme v tom určitě aj my iba budoucnost. Já si trošku odskočím k vašim plánům. Hovořili jsme o nějakých vašich plánech v Bratislavě. Máte i třeba plány se podívat za hranice Slovenska? Vnímáte nějaké příležitosti? Tak my priebežne vyhodnocujeme aj príležitosti mimo Slovenska. Zatiaľ sme žiadnu neuzatvorili, my to nevylučujeme, my sme tomu otvorení. Máme nejaké naše kritéria, ktoré by samozrejme ten projekt mal spĺňať na to, aby sme ho kúpili. Ale ten development v mnohom je ako keby lokálny biznis. Čiže keď sa pozrieme aj do Českej republiky, tí najúspešnejší hráči, povedzme pražskí, sú v Prahe dlhodobo etablovaní. Taktiež to funguje na Slovensku. Máme nejakých bratislavských developerov, ktorí sa rozširujú aj po Slovensku. Máme lokálnych žilinských, košických. Čiže zatiaľ momentálne sme nenarazili ani v tej absorpcii na tie hranice Bratislavy, čiže vidíme aj v Bratislave priestor, ale vždy, keď máme na stole nejakú zaujímavú ponuku aj mimo Bratislavy a z Českej republiky, tak ju prehodnotíme, prepočítame, ale zatiaľ nič nebolo pre nás také, do čoho by sme šli. To znamená, že vyhledáte nějaký větší projekt, větší pozemek ve větším městě. Jsou to tyhle ty projekty, kde postavíte třeba 1000 bytů? To, čo hlavne zvažujeme, je určite lokalita, že akú má absorpciu ten trh, koľko je tam kupujúcich, aké je tam konkurencia, aké štandardy sa tam predávajú, ako dlho trvá povolovací proces. Čiže toto všetko si musíme zohľadniť. A taktiež, v podstatě jsem to povedal. Kdybyste měl možnost si teďka vybrat, řekněme, nějaké regionální město na Slovensku, kde už vlastně znáte ten místní trh, znáte vlastně ty zákony, takže regionální město, anebo jít do nějakého většího města třeba v Česku, jako do Prahy, tak jak byste se rozhodoval, co by pro vás bylo atraktivnější? No, tak to je otázka na zamyslenie.
akože stále to záleží na tých biznis parametroch, predsa len vo firme nás je 60, my potrebujeme, aby všetci kolegovia priebežne mali čo robiť, máme 30 architektov, 30 ľudí robí na developmente, takže myslím si, že aj viem si predstaviť aj jednu aj druhou možnosť. Mě tam možná spíš zajímá, Vítek tak hezky začal, jestli je nějaký regionální město. My třeba jako v Praze řešíme, že Praha, Brno, v Praze ne, v České republice, v Praze řešíme, v České republice řešíme, že Praha, Brno, Beroun, Středočeský kraj, že to jsou vlastně ty zajímavé lokality po Praze. Jo. A jestli je nějaký takovýhle místo v regionu, kromě Bratislavy, který vy vnímáte jako atraktivní, který vlastně potřebuje a tvoří nějakou takovou, jako nevím jestli prstenec, ale něco, co je třeba dobře dostupný do Bratislavy vlakem. Jestli tam je nějaká lokalita, která je zajímavá. Tak určite na Slovensku, keď mám pošpekulovať, ktoré by boli zaujímavé lokality, tak okrem Bratislavy výborne funguje Trnava. Je tam niekoľko developerov, ktorí tam úspešne fungujú. Existuje skupina klientov, ktorí z Trnavy dochádzajú do Bratislavy, bývajú v Trnave. Aj tá Trnava má sama o sebe nejakú ekonomickú silu, čiže tam to určite zaujímavé. Žilina funguje veľmi dobre developerské, keď sa pozrieme na tie realizačné ceny a predajné a tie možnosti. V Košiciach je teraz obrovský boom, lebo tam prichádza automobilka, takže v Košice zažívajú výrazný nárast. Má sa dokončovať diaľnica z Prešova do Košíc. Neviem, či je to 30 km, je to relatívne blízko, to znamená, že aj Prešov ako krajské mesto teoreticky v budúcnosti v tom rozvíjajúcom sa východnom Slovensku za predpokladu, že tam aj obslužnosť okolo tej automobilky vznikne, môže byť zaujímavá. Čiže skôr pozeráme, ako keby tie krajské mesta takto dávajú logiku, niektoré sú nejaké budúce príležitosti a je tam ešte niekoľko premenných podľa toho, ako sa to vyvinie, ako napríklad Prešov, a potom sú aj fungujúce krajské mesta, ktoré sme si teraz spomenuli, ktoré fungujú, čiže teoreticky môže byť pre developera v každom z týchto miest zaujímavé. Ešte musím skočiť, mne zaujalo, že máte 60 zamestnanců a z toho je 30 architektů? Áno, lebo my máme vlastne sesterskú architektonickú spoločnosť, Architekti Šebo-Lichy, to znamená, že to je aj naše nejaké výrazné odlišenie oproti iným developerom, že u nás vo vlastníckej štruktúre máme dvoch architektov, čiže aj tá miera toho, ako sa pozeráme na tú architektúru, máme niekoľko design meetingov ku každému projektu, v každej fáze snažíme sa tie projekty priebežne vylepšovať. Náš najčastejší team building je cesta s architektúrou, čiže s kolegami sme už boli, ja neviem, v Rotterdame, niekoľkokrát sme boli v Prahe, vo Viedni, v Londýne, čiže pozeráme si aj kam sa vyvíja architektúra v zahraničí, a aj z pohľadu architektúry, aj tie komerčné stavby. Boli sme v Lublane, tam bolo veľmi veľa zaujímavých projektov, ktoré sme videli. Čiže určite to aj výrazne ovplyvňuje atmosféru vo firme, lebo máte architektov, čo sú vlastne umelci, a zároveň tam máte tú developerskú sekciu. Ja si myslím, že my v ITB ťažíme z toho, že to je ako keby pekné zlúčenie medzi tou dobrou architektúrou a dobre nastaveným projektom a je to príjemná atmosféra. Vy ste sa byli v Praze podívať na inspiraci? Tak ja počas Prahe na inšpiráciu sme sa do viacerých projektov boli pozrieť. Boli sme napríklad, čo sa týka komerčnej budovy, tak v centrále ČSOB, tak to je uchvatná budova. Videli sme napríklad Novú Valtrovku, takže viac projektov, samozrejme Masaryčka teraz je zaujímavá. Mě zase zajímal ten Londýn. Pamatujete si ještě na ty projekty, který jste viděli v Londýně? Konkrétne vám ich názvom nepopíšem, ale je tam raz do roka taká akcia, že Open Door, myslím, že sa to volá v Londýne, a vtedy máte aj veľa dokončených budov, možno si pozrieť, či tam sme boli aj v niekoľkých architektonických ateliéroch, boli sme pozerať aj rezidenčné projekty, konkrétne názvy vám už teraz bohužiaľ nepoviem. V Londýně já jsem tam právě 4 roky žil a taky jsem měl pár příležitostí, kdy do těch jako největších developmentů, tak jsme tam pozvali prostě pár skupin z Česka. A dokonce se mi jednou stalo, že na jednom projektu, kde už jsem byl po druhý, tak mi říkali, no jako my jsme vás tady viděli, ne? Tak to bylo vtipný.
Já se jenom zeptám, rok 2025 zatím máme první čtvrtletí, cítíte ho dobře? Předpokládám, že ho cítíte dobře, protože my v Praze ho cítíme asi dobře. Jak si myslíte, že se bude vyvíjet ten rok po zbytku? Kolik prodáte bytů? Kolik jich postavíte? Vy jste to už asi zmiňoval, ale možná se na to zeptám podruhý. Tak zatiaľ sa vyvíja veľmi dobre. To znamená, my to demonstrujeme aj tým, že sme pridali vlastne do predaja našu najväčšiu etapu čerešní. To znamená, že vnímame, že z tých dvoch, ktoré máme momentálne v predaji, stále nevieme úplne uspokojiť ten dopyt klientov, čiže my sme sa rozhodli, že ideme do výstavby ďalšej veže. Jak poviem, čo sa týka čísel, tak ako sme spomínali, v tom 23. sme predali 100 bytov, v minulom roku to už bolo viac ako 140 bytov a myslím si, že v tomto roku to ešte relatívne výrazne prekonáme. Takže ten trh určite rastie, cítime, že tými znižujúcimi sa úrokovými sadzbami, lebo už 4,5 až 4,8% sme sa dostali na 3,5. A mali sme odložených na trhu mnoho stavieb, čo je ľudia, ktorí chcú teraz bývať skôr, alebo potrebujú bývať, tá odložená spotreba taktiež tomu pomáha. A vlastne ekonomickí analytici, keď sa na to pozrieme, tak dnes existuje nejaký konsenzus v tom, že tipujú, že bratislavský trh by mal cenami rásť niekde na úrovni 7 až 10%. Tak my zatiaľ, ako sledujeme ten úvod trhu, tak si myslíme, že by sa to kľudne mohlo stať. Ale uvidíme, samozrejme, nemáme vešteckú gulu. 70%, teďka je v průměru, my jsme si to říkali, ten průměr je, já jsem zapomněla, se stydím. Nějaký zhruba 5100 euro na metr čtvereční. Takže ještě další 10%. To je super. Zeptám se na takovou hezkou otázku nakonec. Co my se často já ptám velmi ráda, co vám, já se ptám, co v Praze chybí, co vám v Bratislavě jako Bratislavákovi a člověku, který se podepisuje významně pod to, jak bude vypadat a jak vypadá, co vám chybí v Bratislavě? Čím jako byste chtěl Bratislavu, aby se vám tam ještě lépe žilo, obohatit? No, veľmi dobrá otázka. Ale vypadá to, že vám tam nic nechybí. Keď si to porovnám s Prahou, lebo dochádzal som teraz aj často do Prahy posledné 2 roky kvôli štúdiu, ale napríklad tá doprava v Prahe je fantastická. To metro, to je niečo úžasné. Čiže viem si predstaviť, ak by sme mali takýto funkčný dopravný systém, ako je metro, tak to vám určite v dobrom závidím. Takže to mi chýba. A potom ja by som bol rád, keby sme sa nebáli toho zahusťovania tej urbanizácie, lebo s tou urbanizáciou prichádza aj tá občianska vybavenosť. Čiže ja by som bol rád, keby postupne aj to povoľovanie sa zrýchlilo a vedeli by sme niektoré možno projekty rýchlejšie dotiahnuť, aby tie štvrte fungovali skôr, aby už dosiahli tú svoju kritickú hustotu, kedy sa oplatí už tam vytvoriť nejakú kaviarničku, nejakú reštauráciu. Čiže aby vznikali tie lokálne centrá, ktoré naozaj žijú a myslím si, že to výrazne zlepšuje kvalitu života ľudí, ktorí v tých projektoch bývajú. Takže z tohto by som sa veľmi tešil, keby sme sa menej báli tej novej výstavby a toho developmentu všeobecne ako občania. Vy nám závidíte metro a my vám to, že můžete stavět do vejšky. Děkujeme. Ďakujem pekne. Tak moc děkujem.